Grali. Skáte kačiatko. No a ďalej. Kikiričkala, nemá vás čas a nic nerobila. Nemá čus. Idem piť vodu. Nie, lebo ty máš čus. Ty. Teraz o snehulienke. Ten telefon, čo si mala ty. Poď mi to na Erickú, prosím ťa. Povedz, čo mi to na to. Alebo ocenej Dobre. Nechcem ho. Aby som ťa ani nedal. On Šiša hovorila, že je dobrý, keď sa chcem pozrieť. Kde? Do videa nejď.